Ahoj, dlho sme sa nepočuli. Už ste si aj hádam mysleli, že sme možno skončili. Však, no čo vám budem hovoriť. Život to zariadil tak, že som musel neplánovane stopnúť celú tvorbu a vrátiť sa až, keď to bude možné. Takže ak ste klikli na toto video, tak vám ďakujem, že ste zostali projektu verní aj naďalej. Nakoľko bola moja absencia napokon celkom dlhá, je najvyšší čas sa pozrieť na počínanie českých a slovenských hráčov zámorskej NHL. A veru, diali sa veci. Tak poďme na to. Ja som Marek, vítam vás na kanáli Hokej netradične a toto je Československá stopa. Čo sa dozviete v dnešnom videu? Súhrn bodujúcich českých a slovenských hráčov, prekvapil nás, sklamanie, nenápadný Šikula, mladá puška a top 3 hviezdy. Neskutočná vďaka patrí všetkým našim členom, ktorí nás aj naďalej podporujú jednou z úrovní členstva. Menovite sa chcem poďakovať predsedom zväzu, ktorými sú Roman Hajek a Peter Hudák. Díky moc borci, veľmi si to vážime. Súhrn bodujúcich českých a slovenských hráčov. Najproduktívnejším hráčom za toto celé obdobie, teda takmer celý mesiac, sa stal útočník Bostonu David Pastrňák, ktorý nazbieral až 19 kanadských bodov za 6 gólov a 13 asistencií. Ďalej Filip Hronek z Vancouveru Canucks, a to až 15 kanadských bodov za 13 zápasov. Ďalej Pavel Zacha z Bostonu, 11 zápasov a 12 bodov. Po 6 bodov nazbieral obranca Anaheimu Radko Gudas, ďalej Martin Nečas z Caroliny a Tomáš Hertl zo San Jose. 5 bodov nazbieral útočník Ottavy Dominik Kubalík za 4 presné zásahy a 1 asistenciu, ďalej Martin Pospíšil z Calgary Flames za 7 zápasov, 3 góly a 2 asistencie, ďalej Radim Zohorna z Pittsburghu, 2 góly a 3 asistencie a Ondřej Palác z New Jersey Devils za gól a 4 prihrávky. Po 4 body zaznamenala slovenská trojica Juraj Slavkovský, Erik Černák, Tomáš Tatar, ďalej po 3 body Jakub Vrána s Filipom Zadinom, po 2 body Radek Faksa, David Kempf, Martin Fehervári, Filip Chytil, no a aspoň po tom jednom bode Jakub Lavko, David Jiržíček a Jan Ruta. A hoci títo hráči nebodovali, vyzdvihnem ešte 2 mená, a to Tomáš Nosek, ktorý sa vrátil po dlhšom zranení, a taktiež Miloš Kelemen, ktorý túto sezónu dostal prvýkrát šancu v NHL. Pomena súhrn brankárov. Tým úplne najlepším sa stal Petr Mrázek v drese Chicago Blackhawks, keď za 7 zápasov vyhral až 3 prehral, 91% na úspešnosť a 2,83 inkasovaných gólov na zápas. Následne tu už máme iba brankárov, ktorí sa dostali pod 90% úspešnosť. Takže Vítek Vaneček za New Jersey Devils odchytal až 10 zápasov, 6 vyhral, 3 prehral a pripísal si úspešnosť 88,8%, no a inkasované góly na zápas činia 3,33. Lukáš dostal z Anaheimu 6 zápasov, 4 výhry, 2 prehry, úspešnosť 88,6% a priemer inkasovaných gólov 4,2. Ani Karel Vejmelka neprežil práve ideálne obdobie, keď za 7 zápasov nevyhral ani jeden, 5 prehral, úspešnosť 87,6% a priemer 3,87 inkasovaných gólov na zápas. No a ako posledný tu je Dan Vladáš z Calgary Flames, ktorý odchytal iba 2 zápasy, jeden vyhral, druhý ukončil aspoň s bodom, no a pripísal si úspešnosť 87,5% a priemer inkasovaných gólov 3,36. Čo sa stalo? Filip Chytil netrénuje ani naďalej, situácia môže byť vážnejšia. Čoraz väčšie otázniky visia nad českým útočníkom Filipom Chytilom. Ten sa mal podľa pôvodných plánov vrátiť na ľad už niekoľko dní dozadu, no napriek tomu jeho návrat nie je na programe dňa. Kde je teda problém? Napriek svojej mladej kariére má už za sebou 4. otraz mozgu, pričom ten posledný prišiel 2. novembra v zápase proti Caroline, kedy musel Chytil predčasne opustiť zápas v druhej tretine. Početné otrasy však vyvolávajú čoraz väčšiu obavu skrz zdravie samotných hráčov a nikdy to nevešti nič dobré. Na ďalší update si tak budeme musieť ešte počkať, no jeho zdravotný stav vzbudzuje obavy. 24-ročný útočník pritom začal sezónu so 6 asistenciami a viedol z pozície centra druhý útok Rangers. Halák z Hurricanes nepodpíše. Za ten necelý mesiac sa toho stalo veľa. Jednou z dlho očakávaných noviniek bola aj situácia okolo slovenského brankára Jaroslava Haláka.
Ten sa totiž rozhodol podpísať skúšobný kontrakt s Carolinou Hurricanes, teda tzv. Tryout. Včera večer sme však spoznali odpoveď na dlho očakávanú otázku. Podarí sa Halakovi v novom tíme uspieť? Žiaľ, pre tento moment tomu tak nie je. Carolina Hurricanes totiž ukončila skúšobný kontrakt so slovenským veteránom a ten tak naďalej zostáva voľným hráčom. Podľa informácií novinára Tomáša Prokopa mali Hurikáni v pláne poslať Jaroslava Haláka na farmu, čo však slovenský brankár odmietol skrz to, že nebol aktuálne stále pod zmluvou. Znamená to teda koniec kariéry? Je to dosť možné. Čas sa nekompromisne kráti a situácia sa v podstate nikam neposúva. Bola by to však veľká škoda, keby sa kariéra najlepšieho slovenského brankára v našej histórii skončila práve takto. Čo si vymyslíte? Znamená to koniec, alebo sa predsa len dočká podpisu kontraktu a následne aj vytúžené méty 300 výhier v NHL? Napíšte mi váš názor dole do komentárov. Poďme mi však už na samotné rubriky. Prekvapil nás Radko Gudas, Anaheim Ducks. Výborný mesiac v podaní českého obrancu Radka Gudasa. 33-ročný defenzívny back sa nejedenkrát ocitol v našej rubrike nenápadného šikulu, pretože jeho prínos na ľade nebol ani zďaleka tak viditeľný pre širšiu verejnosť, ako keď hráč zbiera aj body. Teraz je však situácia iná a Gudas má za sebou skvelú fazónu. Za 13 zápasov sa mu totiž podarilo nazbierať až 6 kanadských bodov, za 3 góly, 3 asistencie a k tomu všetkému pridal aj 8 plusiek. O jeho prednostiach sa ani baviť nemusíme. 32 zblokovaných striel a 37 rozdaných hitov hovorí o všetkom. Káčerom z Anaheimu sa zatiaľ prekvapivo darí a neokupujú posledné miesta, ako sa pred sezónou mohlo očakávať. K tomu všetkému sa však zatiaľ ukazuje podpis Radka Gudasa ako vydarený. Mužstvu priniesol potrebnú tvrdosť, ktorá Anaheimu chýbala, je obrovskou posilou aj mimo ľadu pre mladých hráčov a hoci sa mohlo zdať 4 milióny ako masaker, zatiaľ to sú parádne výkony od skúseného obrancu. Len tak ďalej. Prekvapil nás Pavel Zacha, Boston Bruins. Pri českom zástupcovi ešte zostaneme, pretože za ďalšie prekvapenie by som označil aj útočníka Bostonu Bruins Pavla Zachu. Ten sa po pomalšom štarte dokázal oťukať a momentálne dokazuje, že aj taká rola, ako je center prvého útoku, mu proste svedčí. Samozrejme, chémia s Pastrňákom robí svoje, no tento mesiac bol proste vynikajúci. Za 11 zápasov si dokázal pripísať až 12 kanadských bodov, čo je v priemere viac ako bod na zápas. Z toho konkrétne 6 presných zásahov a 6 asistencií. Zacha v Bostone jednoducho vyrástol a je vidieť, ako mu prítomnosť Pastrňáka v jeho kariére pomáha. Sklamal nás Karel Vejmelka, Arizona Coyotes. Prechádzame na trochu smutnejšiu rubriku a to sklamania. Dnes tu budeme mať dvoch hráčov a prvým z nich je český brankár Karel Vejmelka. Ten si po dobrom úvode vybral slabšie obdobie a za posledných 7 zápasov nedokázal dotiahnuť svoj tím ani v jednom prípade ku víťazstvu. 5 prehier, 2 prehry po riadnej hracej dobe, úspešnosť zákrokov 87,6% a priemer 3,87 gólov na zápas. Naopak v pozitívnom svetle sa ukázal jeho kolega Conor Ingram, ktorý si v 6 zápasoch pripísal na svoje konto až 5 víťazstiev. Napriek tomu však hlavný tréner Andrej Turini prezradil, že sa obaja brankári budú aj naďalej rotovať, ako tomu bolo doteraz. Sklamal nás Adam Ružička, Calgary Flames. Druhé sklamanie tu máme už tentokrát zo Slovenska, a to Adama Ružičku. Útočník Calgary Flames sa vrátil do zostavy po zranení zo zápasu s New Yorkom Rangers a žiaľ jeho forma z úvodných zápasov sa zastavila. 24-ročný útočník si v 7 stretnutiach nedokázal pripísať ani bod, skončil s 3 mínuskami a v zápasoch pôsobil celkom neviditeľne. Aj na základe toho bol presunutý do 4. útoku a dostával v podstate minimálny priestor na ľade. Za toto obdobie to bolo konkrétne iba 10 minút a 34 sekúnd. Samozrejme, treba brať ohľad aj na Ružičkov stav po kratšej pauze, takže nepochybujem o tom, že sa v sezóne dokáže opäť naštartovať. Nenápadný Šikula, Petr Mrázek, Chicago Blackhawks. Naposledy to bolo prekvapenie, tentokrát ako nenápadný Šikula.
31-ročný český brankár vo farbách Chicaga Blackhawks pokračuje konzistentne v dobrých výkonoch a napriek tomu, že nebol nejako výrazne vidieť skrz neskutočné zákroky alebo neskutočné výkony, tak podržal svoj tým v zápasoch a mužstvu pomohol k 3 výhrám. Okrem toho sa môže pochváliť lepším obdobím ako brankársky kolega Arvid Söderblom, a to s úspešnosťou 91%. Len tak ďalej. Nenápadný Šikula, Erik Černák, Tampa Bay Lightning. Darilo sa aj slovenskému obrancovi Erikovi Černákovi. Ten si v drese Bleskov dokázal pripísať na svoje konto aj 4 kanadské body za prihrávky, okrem toho samozrejme nechýba ani 26 rozdaných hitov či 15 zblokovaných striel. Samozrejme, Černákové úlohy spočívajú predovšetkým v hre smerom dozadu a keď je treba proste zatvoriť. Je tak dôležitou súčasťou aj na oslabovkách, kde napríklad v zápase proti Edmontonu strávil na lade cez 5 minút. A ak sa mi dobre vidí, tak výrazne zlepšil počas tohto leta aj svoje korčulovanie, ktoré je v zápasoch poznať. Mladá púška Martin Pospíšil, Calgary Flames. Smerujeme k poslednej kategórii mimo tej hlavnej, teda top 3 hviezdy, a to presne k mladej púške. Tou sa stal za posledný mesiac 24-ročný útočník Plameňov Martin Pospíšil. Svoje 24. narodeniny oslávil len pred pár dňami, preto som ho ešte výnimočne zaradil do tejto rubriky. Hoci už od nasledujúcej časti mu toto právo prepadáva, nakoľko je veková kategória nastavená len do 23 rokov. To, čo však predvádza Martin Pospíšil, je niečo neskutočné. 7 zápasov, 3 presné zásahy, 2 asistencie a 7 plusových bodov. Hráč, ktorý ti prinesie do hry obrovskú bojovnosť, tvrdú hru, stačí sa pozrieť na počet rozdaných hitov, aktívnu streľbu a aktuálne aj produktivitu. Pospíšil sa stal pre Calgary obrovským impulzom a málo kto čakal, že sa slovenský útočník ujme šance až takýmto raketovým spôsobom. Za tú všetkú smolu, ktorú si počas kariéry musel prežiť kvôli častým zdravotným komplikáciám, si to však zvolenský rodák nepochybne zaslúži. Takýto štart v NHL mu môže mnoho hráčov iba závidieť. A smerujeme na tú najpodstatnejšiu rubriku, a to top 3 hviezdy. Ktorí 3 hráči boli tými úplne najlepšími, poďme sa na to pozrieť. 3. hviezda Martin Pospíšil, Calgary Flames. Kandidátov bolo mnoho a zaslúžili by si to podľa mňa úplne rovnako, ale pre mňa je predsa len o niečo málo viac pre Martina Pospíšila. Očakávania od neho neboli prakticky žiadne. Zrak fanúšikov Flames sa upínal vždy skôr na hráčov typu Zeri alebo Coronato, no práve vďaka tomu si teraz Pospíšil vybudoval skvelé meno, a to predovšetkým vďaka svojej hre, produktivite a najmä bojovnosti. Jednoducho to je radosť pozorovať, ako nám rastie ďalší hokejový talent. A ako som spomínal, Calgary sa bez Pospíšila výrazne trápilo. No ako náhle prišli povolania do prvého tímu u Pospíšila a Zeriho, ich výkony nabrali rýchle zlepšenie a práve vďaka tomu si u mňa poistil miesto v dnešných hviezdách. Pretože ten vplyv na hru mal fakt obrovský, a to aj napriek tomu, že nepôsobil v špeciálnych formáciách na presilovky či oslabenia. 2. hviezda Filip Hronek, Vancouver Canucks. 2. hviezda patrí českému obrancovi, ktorý za toto obdobie úspešne trhal rekordy. Stal sa totiž len druhým českým obrancom, ktorému sa podarilo bodovať 11 zápasov v rade. Vyrovnal tak rekord, ktorý držal Jiří Bubla. Bývalý český bek vytvoril tento rekord v rovnakom drese, v akom ho aktuálne vyrovnal aj Filip Hronek, teda vo Vancouveri Canucks. Celková jeho bilancia za toto obdobie znie 13 zápasov, 1 gól a 14 asistencií. To je dokopy až 15 kanadských bodov a Hronek tak pokračuje vo svojej fantastickej forme. Ja som mal pri ňom vždy osobne menší otáznik, pretože málo kedy sa mi pozdávala jeho hra smerom dozadu, ktorá v mojich očiach degradovala jeho ofenzívne kvality. Avšak jeho progres aj v defenzívnej činnosti sa mu nedá odoprieť, klobúk dole. No a ktože sa nám stal prvou hviezdou? Prvá hviezda David Pastrňák, Boston Bruins. Pasta la vista baby. David Pastrňák si ide svoje aj naďalej a pri ňom to už síce berieme ako samozrejmosť, no 19 bodov za 11 zápasov je fakt úlet. Nehovoriac o tom, že v dobe pripravovania tohto videa je so svojimi 29 bodmi aktuálne najproduktívnejším hráčom celej NHL.
Jeho vplyv na hru Bruins je v podstate každým rokom stále väčší a inak tomu nie je ani teraz. Ani neviem, čo k nemu ešte povedať. Však vy viete, Pasta tu nie je prvýkrát a ani posledný krát. Toto bol môj pohľad na najlepšiu trojicu, ale čo tá vaša? Takto dopadlo vaše hlasovanie na našom Discorde. Bolo to tesné, ale aj vy ste zvolili totožné poradie ako ja. Teda ako tretia hviezda Martin Pospíšil, Calgary Flames, druhá hviezda Filip Hronek z Vancouveru Canucks a prvá hviezda kto iný ako David Pastrňák z Bostonu. Ako hodnotíte počínanie Čechov a Slovákov vy? Určite mi zanechajte váš názor dole v komentároch. Pre tento moment to už je na dnes všetko. Ja vám ďakujem, že ste toto video dopozerali až do konca a určite si pozrite aj video, ktoré vám práve teraz YouTube odporúčilo. Majte pekný zvyšok dňa a počujeme sa opäť na budúce. Čaues.